Dobrý deň, milí žiaci, pokračujeme ďalej s látkou, blížime sa ku konci tejto tematickej oblasti, čiže na dnešnej hodine aj zakončujeme túto tematickú oblasť a v tejto hodine pokúsim sa aj z novej tematickej oblasti jednu čiastku spracovať, a to je aj Slováci v revolúcii 1848-49. Na dnešnej hodine budeme spracovať Srby Habsburskej monarchii. Znamená, najprv si musíme pripomenúť to, čo sme už robili, a to je, že skadiel vo Vojvodine, čo sa týka počtu národov, vieme, že dnes v súčasnosti je najpočetnejší národ srbský národ. Všetko je to poviazané samozrejme s veľkým sťahovaním Srbov v roku 1690. Vieme, že tedy Pietský patriarcha Arsenije III. Čarnojević doviedol veľký počet Srbov do dnešnej Vojvodine, čiže do vtedajšieho Južného Uhorska, ktoré bolo súčiastkou Habsburskej monarchie. Vieme, že Srbi dostali určité privilégia od Habsburského cisára Leopolda I. a to je cirkevná a školská autonomia. Vieme, že v 19. storočí Srbi si vytvorili svoj samostatný štát. Hovorili sme o tej ceste k nezávislosti, ale je dôležité spomenúť s ohľadom na dnešnú látku, že Srbi mimo srbského kniežatstva žili aj v dvoch cisárstvách. V prvom rade Habsburgskej monarchii, bolo ich okolo 1 milión v polovici 19. storočia, a žili aj v rámcoch Osmanskej ríši v tzv. Starom Srbsku. Staré Srbsko je pojem, ktorý označuje dnešné oblasti Kosova, Metohije, Rašskú oblasť a Severné Macedónsko so Skopljem. Prečo je to tak, Staré Srbsko? Pretože v stredoveku počas dynastie Nemanjić vieme, že tie oblasti patrili do stredovekého srbského štátu, do srbského cárstva, a keď sa v modernej dobi organizoval srbský štát v novovekých dejinách, tie oblasti nezišli do rámcov srbského moderného novovekého štátu. Taktiež Srbi žili aj v Bosne a Hercegovine v polovici 19. storočia. Tam bolo okolo 400 tisíc obyvateľov a zhruba Srbov bolo pola z tých 400 tisíc. Okolo pola obyvateľov bolo srbskej národnosti. Čo sa týka Srbov Habsburgskej monarchii, musíme spomenúť samozrejme aj revolúciu 1848-49. Spracovali sme to, hovorili sme, najväčší výsledok tej revolúcii, že konečne feudálne vzťahy boli zrušené. Vtedy v tej revolúcii, tzv. Revolúcia je aj známa pod názvom Jar národov, aj Maďari začali so svojimi požiadavkami od Rakúskeho dvora vo Viedni a začala aj maďarská zbúra a vtedy aj srbské národné hnutie sa zorganizovalo a v Sremských Karlovciach bolo známe májové zhromaždenie, kde prvýkrát sa spomína termín Vojvodina, čiže Vojvodstvo Srbska a Tamišského Banátu, lebo Srbi žiadali, znamená, aby sa dala autonómna teritória, oblasť, územie v rámci Habsburgskej monarchii. Na známom májovom zhromaždení v Sremských Karlovciach za srbského patriarcha bol zvolený karlovacký mitropolita Josif Rajačić a za srbského vojvodcu známy hraničiarsky plukovník Stevan Šupljikac. Taktiež na čele hlavného srbského odboru sa našiel Đorđe Stratimirović.
Čo sa týka tej revolúcie a výsledky, znamená, vieme, že 1849. bol koniec a tedy Habsburský cisár znamená dovolil, aby sa utvorilo vojvodstvo Srbska a Tamišského Banátu. Medzitým v tom vojvodstvu Srbska a Tamišského Banátu najpočetnejší národ neboli Srbi a verejný jazyk bol nemecký. 1860. bolo zrušené vojvodstvo Srbska a Tamišského Banátu. A čo sa týka kultúrnych činností Srbov v Habsburgskej monarchii, samozrejme, bola to výnimočná činnosť. Samozrejme, v Sremských Karlovciach sa nachádzal mitropolita, ktorý zriadoval tie duchovné, cirkevné pomery Srbov v Habsburgskej monarchii, ale veľmi dôležité je spomenúť, že 1826. v Pešte bola založená Matica srbská, ktorá potom v roku 1864. bola presťahovaná do Nového Sádu. Vieme, že Nový Sád v tom období veľa Srbov žilo v ňom, čo aj dostal pomenovanie skrze kultúrnej činnosti Srbov v Novom Sáde, že sa to srbské Atény. Vieme, že Matica srbská mala aj dodnes, čo má, tlač, čože časopis, letopis Matice srbské. A 1838. v Pešte je založená aj ustanovizeň Tekelianum. Hlavný gróf, ktorý založil tento Tekelianum, bol Sáva Tekelia. A tu sa školili srbskí žiaci a študenti, znamená v tomto Tekelianume. Veľmi významná osobnosť v tomto období v 19. storočí v Habsburgskej monarchii, čo sa týka Srbov, je Svetozar Miletic, ktorý v roku 1869. vo Veľkom Bečkeregu, to je dnešný Zrenjanin, založil aj srbskú slobodomyselnú stranu a vieme, že on vydával aj tlač, hlásnik pod menom Zástava. Vieme, sme spomínali, že aj v Habsburgskej monarchii napríklad 1791. v Sremských Karlovciach je aj založená gymnázium, neskorší aj v Novom Sáde znamená gymnázium ako prvá taká ustanovizeň na týchto našich priestoroch. A vidíme, že Srbi v Habsburgskej monarchii odohrali veľkú úlohu, čo sa týka kultúrnych činností, a neskôršie v 8. ročníku budeme spomínať po zakončení balkánskych vojnov a prvej svetovej vojne, že príde aj do konečného zjednotenia vojvodine so Srbskom. To by bolo z krátkosti to. Teraz by som vás zaprosil, aby ste si pozorne pozreli tento videozápis, a to je z tej druhej tematickej oblasti, z dejín Slovákov, znamená Slováci v revolúcii 1848-49. Udalosti rokov 1848-1849 boli priamym dôsledkom napoleonských vojen a myšlienok šírených napoleonskou armádou po celej vtedajšej Európe. V podstate o ďalšiu generáciu neskôr tie myšlienky už nadobudli takú silu, že došlo doslova k celoeurópskemu výbuchu v roku 1848. No a táto situácia skutočne postupne eskalovala do takej podoby, že vypukli revolúcie simultánne v podstate vo viacerých metropolách Európy. Neochota maďarských elít pred rokom 1848 uznať požiadavky nemaďarských národností, ako aj celková politická situácia v monarchii, sa stali pre Slovákov impulzom na uplatnenie práv svojej národnej osobitosti. To vyústilo do ozbrojeného vystúpenia Slovákov proti maďarskej revolúcii od jesene 1848 do leta 1849, ktoré prebehlo v troch výpravách.
Ich prípravu riadil prvý národno-politický orgán Slovákov, Slovenská národná rada, utvorená vo Viedni 16. septembra 1848. Bola nielen hlavným politickým, ale aj vojenským orgánom Slovenského národného hnutia v revolúcii 1848 až 1849. Politickými predstaviteľmi boli jej predseda Jozef Miloslav Hurban, členovia Ľudovít Štúr a Michal Miloslav Hodža a vojenskí českí velitelia Bedřich Bloudek, František Zach a Bernard Janeček. Už v Záhrebe a potom vo Viedni sa pripravuje prvá slovenská dobrovoľnícka výprava, ktorú tvorilo ten základ asi 500 dobrovoľníkov. Prenikli do nitrianskej stolice slovenskí dobrovoľníci, kde sa ten zbor rýchlo rozšíril na 6000 ľudí. Plán, stratégia toho zboru bola taká, že z nitrianskej stolice sa vydá do trenčianskej stolice a neskôr do turčianskej stolice, ktorá sa mala stať centrom slovenského povstania. Septembrová ozbrojená výprava sa uskutočnila v dňoch 18. až 28. septembra 1848 v koordinácii s postupujúcou armádou chorvátskeho bána Josipa Jelačiča proti Pešti. Nástup slovenských dobrovoľníkov proti maďarskej revolúcii sa začal 19. septembra 1848. Ešte v ten istý deň dobrovoľnícke jednotky obsadili Myjavu. Na ľudovom zhromaždení v Myjave Štúr vypovedal v mene Slovenskej národnej rady poslušnosť uhorskej vláde a jej úradom a vyhlásil neodvislosť Slovenska od Uhorska. Zároveň vyzýval Slovákov do boja za národné a sociálne práva. Slovenské dobrovoľnícke jednotky podnikli 22. septembra výpravu na Brezovú, kde dúfajúc predchádzajúce účinkovanie Hurbana, predpokladali najväčšie šance na úspech. Priazním sa ukazoval aj predpoklad, že na tam žijúcich kopaničiarov sa nevzťahovali zákony o zrušení poddanstva. Takže oni nemohli vstupom do dobrovoľníckeho vojska nič stratiť. Povstalcom sa podarilo obsadiť Brezovú pod Bradlom, kde sa dobrovoľníci prvý raz stretli v boji s uhorskými občianskými gardami, ktorých útok odrazili. Do 23. septembra sa k dobrovoľníkom pridalo z okolitých obcí a miest množstvo ľudí, takže celkový počet dobrovoľníkov dosiahol asi 5000 mužov. Z nich však bolo riadne vyzbrojených asi iba 1000 mužov a ostatní boli vyzbrojení len poľnohospodárskym náradím – kosami, cepami, sekerami. Jednotkám dobrovoľníkov velil Bedřich Bloudek, jeho zástupcami boli František Zach a Bernard Janeček. 26. septembra utrpeli dobrovoľníci neúspech pri Senici, kde povstalci nedokázali čeliť palbe pravidelných jednotiek. O dva dní neskôr, 28. septembra, utrpeli povstalci ďalšiu porážku pri Poriadí. Lepšie vyzbrojený, pripravený nepriateľ prinútil povstalcov ustúpiť. Tento neúspech spolu so správami o cisárskom manifeste, ktorý staval dobrovoľnícku výpravu mimo zákona, nakoniec spôsobili, že sa dobrovoľnícke vojsko rozpadlo. Uhorská vláda vodcov slovenského povstania, na ktorých bol už od mája 1848 vydaný zatykač, vyhlásila za vlastizradcov a 17. októbra ich pozbavila uhorského štátneho občianstva. Dolapených povstalcov súdili štatariálne súdy. Bolo vynesených a vykonaných spolu 6 hrdelných rozsudkov. Najhoršie po tejto prvej výprave dopadli známi národovci Vilko Šulek a Karol Holuby, ktorí boli chytení a štatariálnym vojenským súdom pri Hlohovci odsúdení na trest smrti a v rámci jedného týždňa aj popravení. Takto sa vlastne rodili martýri povstania. Od maďarského národného hnutia sa v tejto kritickej situácii nedala očakávať nejaká podpora emancipačného úsilia nemaďarských národov a národností v Uhorsku. Panovník František Jozef I. slúbil riešiť otázku národnej rovnoprávnosti a tak sa slovenskí predstavitelia národného hnutia pri všetkej nedôvere k viedenskej politike rozhodli podniknúť novú ozbrojenú výpravu. Začali ju pripravať od novembra 1848.
Vo Viedni rokovali s Jozifom Jelačičom i s rakúskym vojenským vedením o účasti Slovákov na vládnych vojenských akciách proti maďarskej revolúcii. Zimná ozbrojená výprava, ktorá prebiehala od 4. decembra 1848 do konca apríla 1849, sa rozčlenila na dva prúdy. Zhoča viedol južný smer na juhozápadné Slovensko a Štúr a Hurban v zostave generála Geca, Hoďa bol v zostave generála Baltazára Šimuniča, tiahli na Slovensko. Prešli z Moravy Jablunkovský priesmík, oslobodili Čacu a v decembri 1848 sa pri Budatíne, neďaleko Žiliny, uskutočnilo veľké vojenské stretnutie medzi Slovenským dobrovoľníckym zborom a Cisárskou armádou na jednej strane a maďarskými hodmenmi a gardami, a bolo to prvé veľké slávne víťazstvo, ktoré dodnes v Žiline pripomína jazdecká socha Jozefa Miloslava Hurbana. Povstalci sa po tomto víťazstve dostali do Trkčianskeho svätého Martina a to bol ich základ. Martine sa dohodli, že Hurban pôjde severnou stranou, pôjde na Oravskú, Liptovskú, Spišskú, Šarišskú stolicu a stretnú sa v Abovsko-Turnianských Košiciach, a Štúr išiel južným smerom na Banské mestá cez Malohond, Gemer, Abov a v Košiciach mali stretnutie. Prakticky oslobodili oni celé Slovensko. Takže keď mali takéto vojenské úspechy, mohli si klásť nové politické požiadavky. V priebehu operácií do začiatku mája 1849 maďarské vojska obsadili veľkú časť územia Uhorska. Stúpencov rakúskej monarchie a Slovenského národného hnutia Košutovská správa prenasledovala. Za uvedenej situácie začala 10. mája 1849 z podnetu Štefana Marka Daxnera a Jana Francisciho v Skalici letná ozbrojená výprava s formovaním 3. dobrovoľníckeho zboru. Už 21. mája 1849 cisár František Jozef I a ruský cár Mikuláš podpísali vo Varšave dohodu o vojenskej pomoci Ruska pri potlačení maďarskej revolúcie. Veliteľom 200 000 členov ruskej armády sa stal knieža Ivan Fjodorovič Paskevič. Proti ním stála malá honvédska armáda, zložená popri Maďaroch aj z príslušníkov všetkých národov Uhorska a zo zahraničných legionárov, ktorá nemala šancu zvíťaziť. Hlavná časť ruského vojska postupovala z Haliče a Bukoviny. Hlavný cisársky veliteľ v Uhorsku generál Julius Hajnau koncom júna porazil maďarské honvédske vojsko pri Komárne a 2. augusta dobil Segedín, kde sídla uhorská vláda a snem. Dňa 13. augusta 1849 32 000 člená maďarská armáda pri rumunskej obci známej pod maďarským názvom Világoš kapitulovala a zložila zbrane do rúk generála Rüdigera v ruskom vojenskom tábore. Porážka maďarskej revolúcie a znovu nastolenie absolutizmu spôsobili, že slovenský politický program sa s pomocou Viedne nerealizoval. Viedenská vláda nemala záujem na plnohodnotnom uskutočnení slovenskej vojenskej akcie. Využívala a trpela ju len z taktických dôvodov ako jeden z prostriedkov nátlaku voči uhorskej vláde s cieľom donútiť ju k ústupkom. Nakoniec dokladom toho bolo aj za prítomnosti panovníka samotné odzbrojenie a slávnostné rozpustenie Slovenského dobrovoľníckeho zboru 21. novembra 1849 v Bratislave, a to na výslovné požiadanie uhorskej vlády. Aj po skončení revolúcie sa snažili slovenskí predstavitelia naďalej otvárať otázku budúceho politicko-správneho usporiadania Slovenska, to je však už ďalšia kapitola našich dejín. Jeden z najvýznamnejších slovenských historikov 20. storočia bol Daniel Rapant. A Daniel Rapant sa začal venovať tejto problematike v roku 1927 a ukončil, samozrejme robil aj iné veci, ale prácu nazvanú Slovenské povstanie zakončil až v roku 1972 registrami. Celkovo išlo o 5 dielov,
ale tých 5 dielov hrubých kníh malo celkovo 12 zväzkov. A išlo o to, že Rapant nielen podrobne zachytil priebeh celého slovenského povstania, ale on zhromaždil v archívoch na Slovensku, v peštianských a budapeštianských a viedenských archívoch pražských všetky dokumenty. To bola Rapantová metóda práce, že na jednej strane bolo popísať udalosti, ale na druhej doložiť aj všetky dokumenty k tomu. Ten ich kultúrno-politický koncept, ktorý sa začal takými jazykovými bojmi, takými náboženskými bojmi, sa naozaj zakončil takouto skvelou ukážkou, ktorá potom inšpiratívne pôsobila aj počas prvej svetovej vojny aj na československých legionárov a samozrejme aj potom v rokoch druhej svetovej vojny a v Slovenskom národnom povstaní, ktoré zobralo vlastne tú terminológiu rapantovskú, štúrovského slovenského povstania a rozšírilo ju len o ten ďalší epitetom národné. Čiže to sú naše dejiny, takto sa bojuje za slobodu národa. Môžeme byť hrdí na našu históriu, na našich Štúrovcov a Horbanovcov, na naše výpravy, na našich legionárov a na našich povstalcov. Milí žiaci, verím, že vám tento videozápis pomôže zdolať dnešnú látku a samozrejme aj tú látku z tej oblasti z dejín Slovákov. A za domácu úlohu z vašich učebníc na strane 169 prvé tri otázky a úlohy a je to ich len tri. Touto príležitosťou vás pozdravujem. Dovidenia.